Chceš vedieť, ako čo najrychlejšie pokaziť obchod? Povieš klientovi cenu príliš skoro. Predtým, než povieš, koľko to stojí, zopakuj, čo všetko za to klient dostane. Zhrň úžitky, istotu, ochranu, pokoj, servis. Nech si to celé v hlave poskladá. Až potom povedz cenu. Vtedy ju totiž vníma v kontexte hodnoty. Ak chceš hrať vyššiu ligu, spýtaj sa, koľko si myslíte, že to bude stáť. Ak povie viac, vyhral si a predáš. Ak povie menej, naznač, že je to zhruba toľko, ale že ty máš lepšiu ponuku. A keď klient nemá predstavu, povedz, štandardne to stojí toľko. Čo si o to myslíte? Potom dodaj, u mňa je to menej. A máš už zatvorené. Cena nikdy nie je problém, ak najskôr predáš hodnotu. Pamätaj, najskôr hodnota, potom cena. Ak chceš viac takýchto obchodníckych trikov, daj like a sleduj ma ďalej.